Pekne, pekne. Krásny bodík. Nepadneš? Vieš, ešte skoro. Ja sa pýtam, že keby si ma nepoznal. Však táto. Ale ladí mu to. Ježišmarja, to je hnusné, to pôj. To je nabíš. To ti asi vrátim. Dajno, teraz navyšil tvoj čas. Za teba. Ešte poprosím troška trpezlivosti, kým zoženieme pišťalky, nejako sa nám pokradli, pomizli, takže dodáme v priebehu čo najskôr. Ale ešte jedna zásadná vec, k pravidlám práve Peťo Varga, majiteľ tohto areálu, upozorňoval na zmenu pravidel od 1. mája aj v beach volejbale. To znamená, beach volejbal sa takisto približil pravidlami šeskovému volejbalu. A to je dotyk so sieťou. Ačkarom to myslím, nemusím vysvetľovať nejako obsiahlo, ale v jednej vete dotyk so sitom už nie je chybou okrem vrchnej pásky, anténky a situácií v hre, kedy si vyslovene pomáhate, si to stiahnete a tak ďalej. Takže dotyk so sitom už nie je chyba okrem dotyku s hornou páskou, anténky a teda. Takže poprosím, napríklad Tomáš, ty toto ovládaš, hej, to si to inštruuje potom aj keď tu je situácia, treba to vysvetliť a takto pískajte v ďalších zápasoch. Opýtam sa napríklad na štvorke kurte. Dole poznáme sa ten kurt. O tejto výmene. To je dobrá taktika, to keď sníte. Rudo troška teraz pomýlil svoju partnerku, ja len pán rozhodca, dotyk so sitom, nové pravidlo, ovládame. Takže super. Ja to nikto nesleduje, ale ja si to mávam rukami. Nikto ma to nesleduje, ale vedia, ukazujem. Mám. Ešte možno k pravidlám, keby náhodou máte nejaké nejasnosti na kurte, nebodaj, vždycky je lepšie dať novú loptu, pokiaľ tá nová lopta má opodstatnenie, hej, nedávať loptu pri každom druhom nejakom spornom momente, ten rozhodca tam na niečo je, ale pokiaľ bude niečo nejasné, som tu, je tu Tomáš, je tu, myslím, že Peťo Varga, úplne zodpovedná osoba, prípadne už keby sa nerozhodlo, som tu ja ako riaditeľ turnaja, ale k MBL-ke, Bčku, akékoľvek prsty cez, samozrejme, sú chyba, akákoľvek náhra prstami, takže dve veci o prstoch. Prsty cez chyba, akákoľvek náhra prstami je dobrá, takže neriešime, či čisto, nečisto. A potom som tu mal jeden dotaz od Luboša Bojnárskeho, dobre? Milana, pardon, ospravedlňujem sa, ktorý mimochodom má ešte nejaké resty u mňa v bufete, a to je príjem, keď sú od seba ruky, možno ja to ukážem. Takže príjem, pokiaľ nie je prstami, tak sa dohodneme, platí akýkoľvek. Takže je to aj na posúdení rozhodcov, takže keď budete mať pocit, že niekto je, ja neviem, veľmi kritický, treba ma zavolať, pozrieme sa na to a sme tu na to, aby sme sa práve aj v tých pravidlách nejako vyvíjali. Hlavne na turnajoch mužských, ženských už tu býva oficiálny delegovaný hlavný rozhodca zo SVF, takže myslím, že v tomto smere svítá beach volejbalu na lepšie časy. A kto by náhodou teda o tom rozhodovaní, mali sme to aj na stránke, mal nejako záujem sa o tom porozprávať bližšie, tak sem za mnou šup.
Zdeno, to je berlínsky múr. A to Opa! Nie, aj na druhej strane bola to úplne všetko dokopy. Dávaj si pozor! Pičo, ideme ďalej. A počúvajte. Ty si náš, Lukáš, ty si náš. Dobrá. Poď, poď! Môžeš. Môžeš. Jedna vás, čiže Bátik otvorí tu vyhrať. A môžu ďalší sek. Či nechcem lopatu, poď. Ale ešte sa nehodilo zatiaľ. Na zem. Sa nehodil Zdeno. Ja nemusím dnes. Skoro sa potkol. Jo, Tana! Poď. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Správny postreh hrajú momentálne 3Bčkové skupiny 1Ačková, to bol len z titulu toho sklzu, mali sme vypočítané alebo násadené skupiny Bčkové, tak som využil ten jeden kurd, ale štandardne sa budeme, keďže sme 3 skupiny 1-2 kategória, riešiť 2 kurty pre každú, potom to ustalíme, takže na 2 kurtoch budú rotovať 3 skupiny a počúvajte mikrofón, že tie zápasy sa budú hovoriť aj cez mikrofón. Vaško! Makaj! Máš u mňa pivo, keď vyhráš! Hej, tak mi to daj. A poď. Tak
nechcem vás moc zaťažovať, otravať, ale pokiaľ máte akýkoľvek problém s kurtom, aj s výškou sita, s pripevnením niečoho, čiary, že sú krivé u rozhodcu, námietky pred zápasom, potom už je neskoro, takže máme tu námietku na výšku sita, jak sa dohrá každý zápas, tak to donastavujeme. Buda, kde tu hajzel? Tam mám vyhľadnutého toho rybára. Miška, nie je ťa počuť. My sa tu snažíme. Budeš to daj palkar jeden. A môžem vám prezradiť, teraz už napevno, fixne kurty, takže kurt číslo 1 a 2, čiže ten pri Draždiaku a tento z môjho pohľadu pravý máte ich označené, tam budú hrať Ačkari a kurči číslo 3 a 4 po mojej lavici budú patriť Bčku. No a informácia pre skupinu A, tam pôjdeme teraz 2 zápasy z druhej a z tretej skupiny, takže poprosím o rozcvičku suché paty, fantoci od detí, suché paty, evidujeme sa, fantoci od detí, takže kurt číslo 2, hneď ako sa dohrá, poprosím aj rozhodcu niekoho, že by teraz, alebo servúrs, neviem to prečítať, takže tam poprosím rozhodcu. A na kurt číslo 1, hneď ako sa tam dohrá, tak pornohviezdy
a pijeme cez deň, hráme v noci po slovensky pornohviezdy a pitie a hranie. Ruky hore, pornohviezdy, vidím, nevidím a hráme, pijeme cez deň, hráme v noci sú kde? Dobre, takže ten draždiacký kurt ho nazvem. Tam sa presunte hneď, ako sa dohrá. A niekoho z dvojic neblok za blok a kráska a zviera. Poprosím o pískanie zápasu ďalšieho na jednotke kurte. Potom, kto ešte nemá, Mišo to tu rozdával minulé, máme tu takéto kalendáriky, turnajmy, aj keď teda v Bratislave už sa pre túto sezónu učíme, kto nemá kalendárik MBL. Babi, vy máte takýto kalendárik? Príručný, do peňaženky, kto ešte nemá. Tam sú na stole, chalani, budete mať prehľad. Takže príďte si zobrať, prípadne tu je naša ročenka, aby ste vedeli, čo všetko sme povystrajali minulý rok. Pracujeme s deckami, riešime aj plážový tenis, vyťažujeme kurt na 100%, jak sa dá, klub aj kurty. A potom Tomáš Kolár, Urbon, už si dopískal koniec zápasu? Tak poď sem ku mne.